Ja som niekoľkokrát sa opakoval, že ten projekt je dobrý. Som sa spýtal, slušne som sa spýtal, prečo sme nemohli byť nápomocní, lebo ja som dával... Mohli ste byť nápomocní, mohli ste chodiť, bez problémov. Ale ja som dával návrh, že mali by sme záujem pracovať v tejto komisii. Dával som, bol to február alebo január. A pán poslanec, že sme sa komisiu menujem ja, pokiaľ viem. Je to moja kompetencia, moja zodpovednosť. Tým to končí.